Som skutočne jediná, ktorá má pocit, že si náš pán premiér pomýlil vládnutie s natáčaním hollywoodského filmu? Vzorom Roberta Fica je Vladimír Putin, pretože si rovnako ako on nosí na rôzne podujatia komparzistov. Prví komparzisti, ktorí ma neskutočne pobavili, boli mladí ľudia okolo Smeru, ktorí sa na debate so študentmi v Poprade tvárili, že sú nezávislí a nášho pána premiéra sa pýtali nezávislé otázky. A čo ma pobavilo ešte viac na týchto komparzistoch bolo to, že robili propagandu aj po prednáške a teda na sociálnych sieťach sa tvárili stále nezávislo a hovorili o tom, ako sa im veľmi táto prednáška od Roberta Fica páčila. Diskusiu hodnotíme veľmi pozitívne. Naozaj pán premiér sa snažil pozitívne reagovať, rešpektoval všetky názory. No a podľa medializovaných informácií tento týždeň zohnal Robert Fico ďalších komparzistov, ktorých nahnal autobusmi do Nitry na agrokomplex na oslavy Nežnej revolúcie. Seniori, ktorí boli nazvážaní autobusmi do Nitry, si mysleli, že idú na bezplatný program a tešili sa na pesničky Karola Duchoňa. No a mnohí z nich až na mieste zistili, že ide o politickú akciu. Nepoučili sme sa, absolútne nerešpektujeme iné názory. Nehovorím teraz o nás, hovorím o slovenskej politickej scéne. Navádzame mladých ľudí, aby boli hrubí, aby boli, nechcem povedať výrazy, ktoré nepatria na takéto slávnostné zhromaždenie. Navádzame mladých ľudí, aby nepodávali ruku prezidentovi Slovenskej republiky. Stále častejšie sa ukazuje to, že Robert Fico už nechodí medzi ľudí, ale ľudí si berie so sebou. No ako si zabudol, že vládnutie nie je natáčanie hollywoodského filmu? Náš pán premiér stále hovorí o tom, že by sme mali rešpektovať iný názor, no on zjavne iný názor nerešpektuje, keď všade so sebou musí nosiť komparzistov. No a čo si myslíte vy? Dajte mi vedieť do komentára a pre viac podobných videí ma nezabudnite sledovať.